Priekopník v segmente prémiových kompaktných vozidiel. 20 rokov na trhu a teraz dynamickejšie, modernejšie a stále najšportovejšie vo svojom segmente. To je úplne nová, v poradí 4. generácia BMW Radu 1 kompaktného modelu s veľkými ambíciami. Nová generácia prináša nový, dynamickejší dizajn v každom smere. Dominantnou zmenou sú nové predné LED svetlomety s vertikálnymi prvkami denného osvetlenia, nová špecifická maska chladiča. Celá predná časť vozidla potom smeruje opticky bližšie k vozovke, čo novej jednotke dodáva jednoznačne športový charakter. Kompletne prepracované portfólio pohonov s novou generáciou mild hybridného systému je základom pre špecifickú dynamiku a mimoriadnu efektivitu novej generácie. Všetky motorizácie sú štandardne spriahnuté so 7-stupňovou prevodovkou s dvojitou spojkou a vrcholová verzia s výkonom 300 konských síl, navyše s inteligentným pohonom všetkých 4 kolies X-Drive. Interiér novej jednotky prešiel revolučnou zmenou. Dominuje dvojica zakrivených displejov s najnovším operačným systémom iDrive 9, portfólio najmodernejších služieb BMW Connected Drive, vrátane BMW Digital Premium, najmodernejšie portfólio jazdných a parkovacích asistentov, úplne nová palubná doska s dekoratívnym M prešívaním, nesmie chýbať nový športový volant, prepracovaná stredová konzola a v neposlednom rade tradične výborná ergonómia v nových športových sedadlách v atraktívnych prevedeniach. Celé to vylepšuje nový M-adaptívny podvozok so zníženou svetlou výškou o celých 8 mm a M-športové brzdy v dvoch farebných prevedeniach. Vďačíme za to kompletne prepracovanému podvozku, odpruženiu, riadeniu a zvýšenej tuhosti karosérie. Cena nového modelu začína na 35 220 € vrátane DPH. Ak si vás nové BMW Radu 1 získalo, neváhajte sa o ňom presvedčiť u nás v RIA Bavaria Nitra. Na dnes všetko, veľa radosti z jazdy.